takže dobrý deň, ja som Alžebe Mat, toto je LLD a dnes vám zaspievame od S1, čiže od samostatnej jednotky sú veci, ktoré nepochopím. No, je to proste taká pesnička, no, viete, sú tam aj také nejaké vulgárne slova, ale my to používame, takže to používajú aj ostatní, takže to nie nič, počkajte, napijem sa. Alžebe je sladná. Dobrá malinovka, ne? Obyčajná more. No. Teraz išla tá žena, to bola Nina, ona je z Brna. Počkaj, išla tá Nina, no. No môžeš to ísť, keď chceš. Nie, nemusíš, no ideme ja oného. Sú veci, ktoré nikdy nepochopím, sú veci, ktoré si sám nevysvetlím. Všade tma je tam, kde je svetlo, všade zlo je tam, kde je dobro. Ľudia sa bijú stále medzi sebou, jedno či si blízky, rodina či veľa, sa najbližší dokáže spraviť ti podraz. To je faloš, nájde nás. Ľudia závidia, oči zaslepené, když nemáš peniaze, pre neziskál, nemáš nič. Pre druhých si obyčajný kár, svet plných bielých čiar, priority doby sú teraz drogy, časom tam vedú, mladí si kroky, ani sa nenazdajú, padnú do stovky, príbeh pokračuje týždňa a roky, pýtam sa Bože, kde je spravodlivosť, kebyže si s nami, takéto veci by sa nikdy nediali. 23. jún, Tomáš Halek, už není medzi nami, kurva koľko ľudí mi už takto zobrali, určite to poznáš, je to aj zoznam, človek si nevybere, príde len oznam, život je kurva, tak sa s tým zoznam, poje, hádky, vojny, drogy, vraždy, peniaze, moc, ojeby, násilie, ale hlavne, že nikto za nič nemôže. Choroby, rakovina, lieky, špina, psycho, politik, bomby, ropa, ale hlavne, že sa vám zdá, že všetko